Čaute, čaute, sa ešte ukážem. Čaute, zdravím vás dielne a naspäť to otočím, lebo som po asi 12 alebo 10 alebo neviem po koľkých rokoch upravila vozík, aby sa nelámali tie komponenty, tie časti, kde som musela prevrtávať z boku. Však ja to otočím naspäť a ukážem vám, o čo ide. Takže, vozík tento bol v podstate robený tak, že som musela tu sem prevrtať dierku a bola aj dierka tu, ale ja som to teraz urobila tak, že pozrite, ak to pôjde ľahko. Očarobujeme toto, dám lepšie svetlo troška. Takže dáš dole kolesko, máš takto osky, takže zoberieš si prvý komponent, zoberieš, vidíš, tu to pribudol tento drevený háčik, zoberieš si tento háčik, vložíš sem, pridáš to sem, zašupneš a už ti toto drží. Není to zalepené, takže preto to vypadlo, ale to nevadí. V konečnom dôsledku, keď si to sem namontuješ, teraz to musím troška držať, chytíš koliesko jednu osku, koliesko druhú osku, priložíš si to takto o stolík, pritlačíš jedno koliesko, pritlačíš druhé koliesko. Potom si, ja tie osky dávam trošička dlhšie, potom si ich vieš zabrúsiť, alebo teda odstrihnúť, odcvaknúť. No a máš upletenú peknú vlečku. A toto je, není to úplne pevné, takže je to, dá sa s tým hýbať, ale čo sa týka pevnosti a namontovania, tuto, pamätáte, tu som musela vrtať takú dierku a dávať tam tyčku takúto istú, ale toto je lepšie. Takže toto je zatiaľ také krátke info. Ja sa veľmi teším, lebo som, jak keby som objavila Ameriku, Afriku, paradajku, papriku. Ahoj, Janka Wernerka. Čau, čau, zdravím ťa do ďalekých Čech. Takže ja pokračujem ďalej, aby som doposlala všetko, čo som vám slúbila ešte, aj keď je už teraz e-shop zavretý, posielam len baličky, teda do pedigovej škôlky, do minikurzu a v podstate idem to tu upratať, vyhádzať, urobiť inventúru a všetko, čo treba ku koncu roka a už by som to naozaj nevládala. Takže zatiaľ sa majte krásne a do pletenia.